To je raketa na vrchole Triglavu. Som tu, keďže som tu celkom sám, tak je unikátna príležitosť pozrieť sa do nej, že čo vlastne v nej je. No, zistím, že je tu karimatka. Núdzová, asi keby niekto potreboval pomoc. Sú tu okienka. Aha, tak toto je nádhera. Je tu panoramatický popis. Panoramatický popis. Petra Zdeněk Kladno 2010, ale samozrejme panoramatický popis toho, čo je vidieť. Kamaráti na mňa volajú. Áno!